Byť tupec! Koľkokrát som vám hovoril, že toto patrí sem. Ale... Pani riaditeľka hovorila... Čo hovorila? Aké hovorila? Od zajtra tu bude iný poriadok a špeciálne vás čaká iba plač a škrípanie zubov. Čo tu robíte? Prečo sa tu promenádujete v ženských šatách? Čo ste, transvestita? To ako sa správate k dáme, vychrapú? Pani Krakenová? To ste mi vyvolali, Kováčik? Áno. Veľmi sa ospravedlňujem, madame. Ale úplne sa podobáte na vášho manžela. Už zase? To sa naozaj neviete správať k ženám, vyhovedo. To nevidíte, ten rozdiel? Hlboko sa ospravedlňujem. Ja naozaj teraz neviem, či mám vôbec chuť predať svoj hotel takémuto exemplárnemu sexistovi. Madam, ubezpečujem vás, že ja mám ženám veľkú úctu. No to vidím. To váš manžel pácha nemravné ohavnosti a práve v tejto chvíli. Prosím. Kde je? Poďte za mnou.